Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Menujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor. V kapitole Datum čaká nás tu level číslo 3. Našou úlohou je zistiť, aký je posledný deň mesiaca v danom roku. Zdalo by sa, že to prvé číslo znamená mesiac, aj to znamená mesiac, ale je to, nie je to ľudskou syntaxou písané, ale JavaScriptovou, pretože tu máme mesiac 0 a mesiac 0 je január. Mesiace sú číslované od 0. Takže 11 nebude november, ale december. To treba mať na pamäti a podľa toho pomenujem aj parametre funkcie. Dáme, že je mesiac, aby sme zdôraznili, že je to JavaScriptový mesiac a rok je normálne. Tam nie je žiadna zmena. A naskôr si ukážeme, čo sa stane, keby sme si vytvorili ten dátový objekt. Nazvem ho datum, rovná sa new date a vložím tam rok najskôr, v takom poradí sa to vkladá rok, potom ten JavaScriptový mesiac a potom tam vložím deň. Deň dám najskôr, dajme tomu 22. A tento dátum vrátim. Pozrieme sa na to. Tak vidíme, že naozaj tá deviatka znamená október. Toto je už ľudský dátum. A nula je január. Teraz použijeme ten trik, ktorý sme už použili, že keď použijeme ako deň 0. deň, tak sa nastanú nejaké zmeny. Vidíme, že mesiac sa nám zmenil na 9. a sme vždy v poslednom dni toho daného mesiaca. Takže my nechceme posledný deň septembra, ale my chceme posledný deň októbra, pretože už vieme, že 9 znamená október. Takže musíme to upraviť tak, že k tomu mesiacu pripočítame jednotku. Keď sa teraz na to pozrieme, tak máme posledný deň októbra, čo chceme, posledný deň decembra, čo chceme a tu máme posledný deň januára, čo chceme. No a aký deň v týždni to je? To jednoducho zistíme pomocou metódy getDay. GetDate nám vráti deň v mesiaci, getDay deň v týždni. Lenže vráti nám to ako číslo. Tu by mala byť 0. A tie dni sú číslované od 0. 0 je nedeľa, pondelok je jednotka, utorok je dvojka a tak ďalej. Takže si musím pripraviť nejaké pomocné pole dní. Let dní rovná sa. A podávam tam anglické názvy dní. Keby som to robil pre seba, by som tam kľudne mohol podávať slovenské názvy, ale my tu potrebujeme anglické. Začíname teda nedeľou, Sunday. Pokračujeme pondelkom. Stredou, útorkom sústrediť sa treba. Až teraz ide streda. Je to pomerne dlhé pole, takže si to rozdelím na viacej riadkov. Čiarku môžem dať aj tu. A pokračujeme štvrtkom. Potom
piatkom, čiže voľným dňom. Tak to doslova preložíme a ešte nám chýba sobota. No a teraz urobíme z toho čísla text tak, že dáme dni a prístup k prvku pola na danom indexe. Toto nám vracia číslo, ako sme videli. No a jednoducho číslo premeníme na text. Všetko je v poriadku. Končím túto lekciu.